Čaute ľudia, moje Jasina a ja vás vítam u nového videa. A vidíte, nie je to moje prvé video, mala som na tomto kanále už 3 videá, tak nejak sa mi smazali. A neviem, som niečo ja stlačila, alebo neviem, ale mám tu ochutnávku, americkú ochutnávku z obchodu Candy Money, dneska som bola. A mám tu pár drobností, poďme na to. Ako prvé by som začala s týmto mini Pringles. Som si zobral tie menšie varianty. Tie menšie, mali tam aj také asi také veľké, ale na ochutnávku stačí aj také. Tieto sú originál, takže so žiadnou príchuťou. OK, a ešte toto. Jak je to krásne tak uložené tam. Je to budú 100% dobré, vyzerajú to takto. Voňajú super, takže ideme chutnať americké čipsy. To sú úplne super, odporúčam. Radšej si kúpte to väčšie balenie, ale keď držíte niekto dietu, tak vám stačí také malé. Radšej si kúpte tie veľké, ale na budúce si kúpte veľké, sú úplne super. Odporúčam. A tomuto dávam asi 10 z 10. OK, radšej som si tie veci vybrala. A ako ďalej by som išla s týmto dlhým pelendrekom. Musím to nejak otvoriť. OK, takže už to mám takto otvorené. Má to mať príchuť, jak sa to povie, tie malé kuličky. To sú tie... To je jedno, poďme to už ochutnať. Vyzerá to niekde takto modro. Kyslé. Ale chutí to dosť mega. To sú tieto, neviem, či to vidíte, tieto Ježiši, neviem, čo mi je. Zabudla som, tak sa to volá, neviem čo. Ako na ďalšiu vec by som chcela to. A zabudla som vám pripomenúť, že vidíte aj túto kartu na tých čipsiach, aj všade majú tieto one papierky na to preložili do slovenčiny. Yep. Takže to skúsim otvoriť. Jo, vyzerá to fakt dobre. To bude 100% dobré. Vyzerá to nejak takto. Tam je karamel. Ale chutí to dosť dobré. Doplním to dosť dobré. Ja som zabudla povedať, koľko dávam tomu. Tomu dávam tak 6 z 10. Tomuto tak 4 z 10. Máme tu toto. To sú nejaké cukričky. Do tvaru kostiech. Prečo ma niečo napadlo, počkajte. Takže toto je podobné tomuto. Ja mám takú kost, takú pomalu. OK, skúsime to otvoriť. Jo, to sú také... To sú také malé kostry. Môžem skúsiť. Jau. Totálne kyslé. OK, ideme to niečím zabiť. Tu Coca-Colu Sherry. OK, otvorené. Bude to dobré. Aj tak to chutí. Jo. Ako kebyže normálna originál Coca-Cola mi chutí lepšie. Ani toto nie je zle. Normálne tam cítite tú višňu.
To je super. Odporúčam tomuto som zabudla koľko dať. Tomuto dávam takých 3 z 10, pretože je to totálne kyslé. Tomuto dávam 9 z 10. Na to som sa úplne mega tešila. A to má byť nejaký dajme to sproste. Podľa tej vôni, viem, že to bude super. Vyzerá to nejak takto. Neviem, či sa to nemá dávať niekam, či čo. Ale je to čokoládové. A ideme to skúsiť. To je úplne na chvíľka som tu mala. No dávam 11 z 10. Ideme na predposlednú vec a to je taký, no, okej, ideme to skúsiť. Je to dobré. V tom burákové maslo. A dávam tomuto 5 z 10. Ideme na poslednú vec, to sú rozlámané praclíky. To vyzerá rozlámaný praclíka. Ale nie dobrý. No, tomuto dávam takých 7 z 10. Štípe to. OK, toto je pre toto video všetko. Máte dole v popisku videa, že kde môžete nájsť tu Candymania obchod a majte sa.